V tomto videu sa porozprávame z môjho pohľadu o najväčšej firme na svete. Keď si predstavíte všetky najväčšie súkromné firmy na svete, tak vás určite napadnú firmy ako Apple, Microsoft, Google, Amazon, Tesla, Metaverse, teda Facebook. Pre mňa je však tou skutočne najväčšou súkromnou firmou na svete firma BlackRock, ktorú možno viacerí ani nepoznáte. Táto americká investičná spoločnosť, ktorá bola založená v roku 1988, aktuálne spravuje majetok v hodnote viac ako 10 triliónov dolárov. Aby ste si to vedeli možno lepšie predstaviť, tak je to 10 000 miliard. Len pre predstavu, najhodnotnejšia firma na svete, Apple, má trhovú kapitalizáciu, čiže počet vydaných akcií krát ich hodnota na úrovni zhruba 3 trilióny, čiže približne 3 krát menej. Táto investičná spoločnosť vám umožňuje investovať do všetkých veľkých známych firiem, aj menej známych, kde všade je určitým akcionárom prostredníctvom svojich investičných fondov alebo ETF fondov, do ktorých mimochodom investujem aj ja. Investuje do verejne obchodovateľných spoločností, ktoré sú dokonca aj konkurenciou. Takže je skutočne Apple najväčšou firmou na svete? Nezabúdajte, peniaze sú čas.